Pán Vach je zakladateľ svojej vlastnej online televízie TV Čáčo. Chlap, ktorý sa rozhodol podeliť o svoj život a svoje problémy s hľadaním lásky, alebo o svoju lásku k hudbe. Hľadám priateľstvo do 25 až do 30 rokov. Som slobodný. Vlado Vach je takou legendou tuto v okolí a všetko to začalo na Facebooku. Nadával na vedenie obce a niekto to celé naklipoval a tieto klipy uverejňoval na TikToku. Tak som začínal natáčať na ten Facebooku, kde som byl Vlado Ušák. Tam som natáčal rozprávky. Myslím si, že Vlado má jednu obrovskú životnú výhodu a dar od Boha. A tým je jeho hlas. Keď sem išiel z Koválova z hodu, spíval sem si tú piesničku moju. Roman, také krásne meno máš, tak dobre sa mi to vysvetľuje. Či vyjadruje, vyslovuje. Romanko. Sme v Seredi, na mieste, kde sa to celé točilo. Roman nás zoberie k sebe domov, takže uvidíme, že čo všetko sa zmenilo a čo ostalo tak, ako sme mohli vidieť v relácii. Áno. Roman, dobrý deň, sme na mieste. Dobrý. Richard máš nás, teší ma takto naživo. Vyzujem sa túto vonku. Čo bola vaša prvá láska? Moja prvá láska? Ale Alenka, ona bola taká energická, taká priama. Ono zo začiatku tej relácie vyzeralo, že sa vám celkom pozdáva. Tak ja som prvý dojem robil taký, že aby všetky si mysleli, že mám záujem o ne. Čože, Roman? Áno. Á, ďalšia radosť vo mne. Veríte aj na také veci, ako sú spriaznené duše? Áno. Ako by ste chceli, aby si vás zapamätalo Slovensku? Čo ja viem takého, aký som? Málo kto vie, aký som, ale aký som, taký budem. Podľa toho, čo vidia, čo si budú oni v hlave držať, tak nech si ma tak pamätajú. Prečo by som mal piť? Od legendárnych výrokov v reality show cez nečakané televízne momenty až po postavy, ktoré si internet jednoducho privlastnil. Na mnohých z nich sme sa zabávali. Ale ako to vnímali tí, ktorých sa to skutočne týkalo? V tejto sérii sa pozrieme na to, čo sa dialo za oponou virality. Na príbehy ľudí, ktorí sa ocitli v centre internetovej pozornosti, či už chceli, alebo nie. Ako ich to ovplyvnilo? A kde sú dnes? Sme späť pri show Mama ožeňme, ale tentoraz už nie pri druhej sérii, kde sme mali tú česť stretnúť sa s Andrejom Onderišinom, Tiborom Naďom či nezabudnutelnou Martinkou Ponechalovou. Dnes sa vrátime na úplný začiatok tejto cesty, do roku 2011. Skúste si ho na chvíľku predstaviť. V mysli sa preniesme späť, a to so štedrou dávkou spomienkového optimizmu. V nedeľu 15. mája večer získalo Pínsko svoj druhý hokejový titul majstrov sveta. O čom si podobnom snívali tisíce slovenských fanúšikov, ktorí sa tešili v Bratislave a v Košiciach na 75. svetový šampionát. Slovensko vtedy žilo hokejom. Doma sa odohrávali majstrovstvá sveta v Bratislave a v Košiciach. Očakávania boli obrovské. Verili sme v zopakovania zlata z roku 2002. Sme majstri sveta! Sme majstri sveta! Fantasticky to znie, fantasticky sa to hovorí. Slovensko vyhralo vo finále 66. majstrovstiev sveta. Nakoniec toho však bola len frustrácia. 10. miesto a trpký pocit, že sen sa rozplynul priamo pred našimi očami. Slovenský tím dohráva tento šampionát a pri puku ako jeden z posledných symbolicky Palo Demitra. Na Facebooku, ktorý vtedy vyzeral úplne inak než dnes, sa rozbiehali prvé veľké online vášne.
Ľudia tam viedli oduševnené diskusie o športe, politike, ale aj o verejnom dianí. Popri tom sa šírili prvé kvízy typu aké indiánske meno ťa vystihuje, či ako si zomrel v minulom živote. A keď niekto nemal chuť diskutovať, pestoval si svoju virtuálnu farmu vo Farmville alebo skúšal svoje šťastie v Singapokri. V kinách sa lúčila celá jedna generácia. Na plátna totiž prišiel Harry Potter a Dary smrti 2, ktorí ukončili jednu z najväčších filmových ság modernej éry. Sály plnili aj fanúšikovia Twilightu, fenoménu, ktorý vtedy lomcoval tínedžerkami. Popri tom všetkom sa rodili aj nové legendy. Svetlo sveta uzrela napríklad hra Minecraft, ktorá sa postupne stala jedným z najväčších fenoménov hernej histórie. V tomto roku na HBO odštartovala fantasy dráma Game of Thrones, ktorá neskôr ovládla celý svet. A doma? Po večeroch sa zapínali najmä televízory. Jedni prepínali na markizácku farmu, iní objavovali jojkarské reality novinky. A práve tam, medzi všetkými tými súťažami, moderátormi a zvučkami, sa zrodila relácia, ktorá sa navždy zapísala do kolektívnej pamäti Slovenska. Žiadna obyčajná zoznamka. Nie je ďalšia reality show, ale kultový televízny fenomén, ktorý nám daroval hlášky, na ktoré sa dodnes spomína. Mama ožeň ma. TV Joj stavila tak povediac na istotu. Len rok predtým totiž Slovensko zažilo televízny ošiel vďaka relácii Farmár hľadá ženu. O chvíľu uvidíte najkrajšieho farmára na Slovensku. Ukážeme vám, že aj majster tesár sa utne. Uvidíte aj farmára, ktorému kobila vykopla zuby. A Mariána, ktorého ešte nikdy nepoboskala žiadna žena. Ľudia síce nadávali, že ide o úpadok kultúry, ale večer čo večer to sledovali celé rodiny. A Joj vedela, že chce na tento fenomén nadviazať. Formát nebol celkom originálny. Išlo o slovenskú verziu zahraničnej reality show Who Wants to Marry My Son? Zásadný rozdiel oproti iným zoznámkám však spočíval v tom, že muži sa do súťaže neprihlasovali sami. Robili to za nich ich mamy, ktoré sa rozhodli, že prišiel čas nájsť svojmu potomkovi ženu. Mám syna Miroslava, ktorý má 28 rokov. 27 rokov. 28 rokov. A práve oni mali počas celého programu možnosť do výberu zasahovať. Promo články opisovali show ako sviežu a zábavnú. Reakcie nedočkavej verejnosti pred štartom boli však v drvivej väčšine negatívne. Diskusie zaplavili komentáre o trápnosti, úpadku slovenskej kultúry a výsmechu, že dospelí muži potrebujú, aby im ženy hľadala ich mama. Ale bol to presne tento kontrast, ktorý spôsobil, že nakoniec diváci zapli televízor. Mama ožeň ma sa stalo našim guilty pleasure. Programom, na ktorý sa verejne nadávalo, no potajomky ho sledovalo celé Slovensko. Takto som náš Tengal. Čau. V prvej sérii sa na obrazovkách objavilo 8 mužov z rôznych kútov Slovenska a Česka. Najstarší Arpád z Komárna, vášnivý rýbár Marek z Jindřichovho Hradca, polovník Miro z Prešova alebo bývalý DJ so sebavedomými rečami o svojej výdrži. Taktiež sa tu myhol aj mladý Miško zo Spišskej Belej, nesmelý pumpár s veľmi citlivým srdcom. Možno si pamätáte aj Michala z Liptála, športovca a čašníka, či Pavla z Prahy, Tomáš z Hodonína, rocker a SBS-kar bol ďalším. No a túto skupinu uzatváral nenápadný Roman zo Serede, rozvedený elektrikár, ktorý hľadal veselú a spoločenskú ženu. Každý z týchto mužov mal svoj príbeh, svoje sny a svoje mamy, ktoré ich sprevádzali a korigovali. Tak už máme 8:45, půjdu se podívat na ty nevěsty, co dělají budoucí. Dneska jeden D, bych řekla, action, zkontroluje, jak jsou holky činné, čeho jsou schopné. Jdeme na věc. Ale napokon sa z celej prvej série do pamäti divákov nezmazateľne zapísalo hlavne jedno meno. Roman. Nebolo to preto, že by šokoval svojimi výrokmi alebo výstredným správaním. Naopak, Roman bol veľmi nenápadný, priam tichý. Jeho príbeh sa stal legendárnym vďaka žene, ktorá vo svojom boji o jeho priazeň zašla najďalej. Je ňou 40-ročná predavačka Alenka z Púchova. Doma na ňu čakajú dve takmer dospelé deti a útulná domácnosť, ktorá je spolu s hitmi Roba Kazíka jej najväčšou záľubou. Práve jej hlášky sa stali nesmrteľným internetovým folklórom. Dokonca sa ťa chcem spýtať na list, ktorý som ti napísala.
Môj jediný dobrý list. Čože, Roman? Áno. Ďalšia radosť vo mne. Však je pekný všetko, ale to vnútro ženy, to vnútro muža. A sme dospeli, vieme, čo chceme. Romanko, je to tak? Nebudeme si tu štekliť uška. Jasné, to sa zistilo po čase. Predstavme si teraz všetky postavy Romanovho fascinujúceho príbehu plného zvratov a pekne po poriadku. Na scénu vstupuje on, Roman, 39-ročný elektrikár zo Serede. A tu je ďalšie osamelé srdce v našej show. Vždy usmiatý elektrikár Roman zo Serede má životného optimizmu na rozdávanie. Otec, ktorý sa len nedávno rozviedol a zrazu ostal tvárou v tvár svetu sám. Na sklamanie po nedávnom rozvode by chcel zabudnúť čo najskôr a znova sa zaľúbiť do spoločenskej a veselej ženy. V show otvorene priznal, že hľadá veselú spoločenskú ženu, ktorá by do jeho života vniesla novú iskru. Roman by potreboval takú ženu, ktorá je taká výrečnejšia, veselá a Erdek, aby ho troška pritlačila. Po jeho boku stála jeho mama, Helenka. Milá, starostlivá, no zároveň sebavedomá žena, ktorej vplyv na syna bol od prvej chvíle zrejmý. Podľa oficiálnej verzie to mala byť práve ona, kto Romana do relácie prihlásila. A hoci bola len sprievodnou postavou, čoskoro sa ukázalo, že patrí medzi kľúčové figúry. To čo má znamená? Ani káva, ani jesť. Narobená som, nachodená, všeli nohovec som prechodila. Do Romanovho sveta následne vstúpili 3 ženy. Každá z nich mu údajne predtým poslala list, na základe ktorého sa Roman rozhodol, koho si pozve k sebe domov. Slovíčko údajne hovorím zámerne, pretože ako sme sa dozvedeli v epizóde s Andrejom, tieto listy neexistovali. Teda aspoň v druhej sérii. Bol to asi len ďalší prvok televíznej ilúzie. Románko! Elka! Detičky krásne! Tu som, halo, halo! Prvou z bojovníčok o Romanové srdce bola Alenka. Výrečná a večne usmiatá predavačka z Púchova, matka 2 detí a milovníčka Roba Kazíka. Čože? Ale áno. Roman. Od prvej sekundy nezabudnutelná. Jej nadšenie, nekonečné komplimenty, túžobné pohľady či legendárne hlášky sa okamžite vrili do pamäti divákov. Vidíš dotyky, aké úprimné dotyky. Keď sa Romanko úprimne, nikdy sa neodťahuj. Roman, ty si úžasný kuchár. Ja milujem upratovať, milujem variť, milujem kuchyňu. Chlapi, vedzte to, že to mám rada. Druhou bola Eva. Rozvedená žena s ťažkým osudom. Živí sa drobnými prácami na doma, aby sa mohla starať o svoje 2 dcérky. Jej príbehy sprevádzali zrady, sklamania a bolestné rozchody. Pak jsem vlastně na internetu poznala asi 2 a jeden mě dostal dokonce tam až do Jihlavy na psychiatrii. Sama o sebe dokonca povedala, že je niečo ako energetický upír. Roman s Alenkou sú šokovaní. Nestáva sa často, aby sa niekto chválil tým, že je energetický upír. V show pôsobila skôr melancholicky, ako by ju minulosť stále ťažila. A v kontraste s Alenkou jej energia čoraz viac bledla. Po chvíli priláka Alenka do postele aj Romana. Drobná žena je však mysľou trocha inde, keďže nedokáže bez dcérok vydržať. Príbuzní jej ich doviezli a ona by ich teraz chcela vidieť. Trojicu zatvárala Jana, pokojná a aspoň navonok rozvážna. Matka 2 dcér a už aj babička malého vnúčika, o ktorého sa starala. Na rozdiel od Alenky bola tichšia, zdržanlivejšia. Podľa niektorých dokonca až vypočítavá. Prečo si sa prihlásila na mňa? No, tak jsi pekný chlap. Áno, to je všetko. A práve tieto vlastnosti sa neskôr ukázali ako jej najväčšia devíza. Ale tichá Jana má zjavne svoju stratégiu odskúšanú a verí jej. Konkurence si myslím u nich, že není. V prvej fáze show mala jasne navrch Alenka. Svojimi nekonečnými komplimentami a úprimnosťou si získavala Romanovú pozornosť. Romanko, kde kupuješ knedlu? Z také jednej výrobny tu. Lebo som si myslela, že ty sám si vyrobíš knedlu. Alebo táto knedla vyzerá byť doma robená, doma varená. Istá? Roman, lebo ťa poťahám za toto ucho.
Svet, v ktorom by rozvedený elektrikár potajme doma vyrábal knedle, balil ich do obalov a potom ich zákerne vydával za kúpené, je tomu Romanovmu pravdepodobne veľmi vzdialený. Presviedčala o svojej oddanosti, zdôrazňovala, že miluje varenie aj starostlivosť o domácnosť. Románko, dovol nám umyť okná. Ja ti chcem umyť s Jankou okná. A aby nič nenechala na náhodu a ukázala sa naozaj v tom najlepšom možnom svetle, vsadila na istotu a pokúsila sa s Romanom spojiť aj vo viere. Kto sa modlí, nech sa pomodlí pred jedlom. Nikto okrem Alenky sa nemodlí. Jedine ak v duchu za to, aby mala čo najdlhšie plné ústa. Druhá súťažiaca Eva napokon postupne mizla do úzadia. Jej smutná energia, traumatické spomienky na minulosť a bolestivé zážitky s láskou ju odsunuli tak povediac na druhú koľaj. Úprimne dúfam, že našla v živote po show šťastie. Hlavný konflikt sa tak začal čoraz jasnejšie formovať medzi Alenkou a Janou. Sledovali sme nenápadné záblesky žiarlivosti, skryté pohľady či drobné štiplavé poznámky, ktoré prerástli do otvorenej súťaže o Romanovú priazeň, kde bolo povolené všetko. Alenka se šla kupovat vínečko. Víš o tom? Ne, nech si dá. Nechápu. Ja si nedám určite, mne to nechutí. Nechápu. Ja nemôžem víno piť, keď si dám pivo, tak si dám pivo. Alebo radšej by som si dal frťaná, ale... Alenka o intrigách mohutnej blondíny nič netuší. Povedz, Romanko, mám bielý zadok, Romy? Áno. Romanko, keby si mi ho troška opocel... Prehnem sa viacej, menej, ako? Ale pekne mi ho musí. Dobre, bude to tak. Dobre. A práve v tejto fáze prišli ikonické momenty. Alenkina púpavová kytička, test lásky, ktorým Roman neprešiel. Romanko, v podstate som sa zastavila tieto 3 kvítočky, lebo oni zvednú. Páči sa, a to je pre teba. Ďakujem. Je to malý kvítok, ale je to kvítok od srdca. A si ho vyskúšam, či s obyčajnou kvetinkou nepohrdne. Alenka ani netuší, že práve v tejto chvíli sa praktický elektrikár chystá nežnými kvietkami pohrdnúť. A to definitívne. Jednoduchý kvet, ktorý mal byť symbolom jej citov, skončil v koši. Takže dá sa nič robiť. A masáž v spálni, keď Alenka navrhla zmyselnú chvíľku, no Roman nakoniec nechal ruky sklznúť na Janu. Ja sa musím vyzliecť vlastne. Nevieš ma predsa mastiť také oblečenie. No toto áno, tričečko pôjde dole. Videla som ho v trenírkach, dokonca tričečko mal zoblečené. Jana, voľne náranžovaná vedľa masírujúcej sa dvojice, začne konať a čoskoro sa stáva zo svedka priamym účastníkom. Že to je příjemný. Au! Čo? No však to cítime jak, ne to je. Bože, ja ti závidím, ty si vymasírovaná. A už stačí, ne? No ale a ja chcem toto prežívať, takúto rozkoš. Kto mne dá takúto rozkoš? To bola rana, ktorú Alenka niesla len veľmi ťažko. Zdalo sa, že miska váh Romanovej priazne sa čím ďalej tým viac preklápa na stranu Jany. Tá postupovala mimoriadne takticky, až rafinovane. Alenka cíti, že sa niečo zmenilo a nechce nechať Romana s Janou ani na chvíľu samých. A do toho všetkého neustále zasahovala mama Helenka. A Janka čo? Všetko Nemala len by ste dobrú nevestu? To je len všetko len ty a aj Janku nechaj, nech sa prejaví volačo. A Janka uvarí, upeče, ty si včera varila, dneska varila. Troška sa utlm a uvidíme, no. Bo sa tá zlakne, že si hubatá. Bola prísnym sudcom, ktorý mal nad synom stále výraznú autoritu a neraz krotila nielen jeho, ale aj jeho nápadníčky. Teta, poďte sa pozrieť, čo Roman robí. Aký bordel tu robí sám v svojom byte. No, ale nerob, čo si normálny, lebo čo Roman? Prestaň, Ku koncu relácie sa však začali objavovať aj vážnejšie trhliny. Alkoholová kauza, keď Alenka obvinila Romana, že sa tajne neraz opil. Ja vám to poviem, ako je pravda. Je tu Janka, nedovolím si klamať, pretože je tu i Janka. Čiže Roman včera sa dosť opil, klamal, on pil... Roman, poviem to, on pil potajomky. On sa to snažil bagatelizovať, no pod tlakom stratil nervy. Zdá sa, že spoločenský elektrikár pomaly stráca nervy a v úzkých sa obracia na svoju novú lásku. Videla ma Janka. Bol som opilý. Ježiš, ja to neřeším, to mě to nezajímá, ty vaše to. Ak som bol, to je jedno. A nerozprávaj každý deň, keď sa tu rozprávame o piatočkoch. A napokon aj záhadné nočné stretnutie Jany a Romana. Dvere izby boli zamknuté, Alenka klopala a kričala, no žiadna odpoveď neprichádzala. Bolo 4 hodiny, som sa prebudila, sa pozriem, hovorím, Janka není tu vedľa mňa. Kde sú?
Ale kde sú? Dvaja dospelí ľudia sa snažia presvedčiť všetkých ostatných dospelých ľudí, že boli o 4:00 ráno spolu v zamknutej izbe a vlastne o tom ani nevedeli? Keď sa nakoniec Jana objavila ospalá pri dverách, bolo jasné, že podozrenia neboli úplne bezdôvodné. Až potom Janka ospala, vyjde z izby, otvorila. Čo sa deje? Hovorím, Janka, vieš čo, však kde je Roman, vravím? Že ja neviem, že spí. Roman sa zatiaľ krčil polonahy na balkóne. Jediné miesto, na ktoré mohol zo zamknutej izby výjsť, bol balkón. A práve tam ho ohrdnutá nápadníčka hľadala. Hovorím, a na balkóne hovorím, fajčiť, nefajčiť. Ešte pozriem pod okno a ty v takej polohe troška inej. Hovorím, Roman, čo tu robíš? Roman, čo tu robíš? To je moja vec. Vo finále padlo rozhodnutie. Roman si vybral Janu. Musím sa s tebou rozlúčiť. Som rada. Tak, vidím, aspoň budeš šťastná. Som úprimná. Nebudeš nešťastná. Veru, to nechcem. A som šťastný potom ja. A je to v poriadku. Alenka, ktorá celé týždne bojovala o jeho priazeň, odišla s hrdosťou a hlavou vstýčenou. V Seredi sa Alenka lúči s bytom, v ktorom ešte pred 3 dňami chcela žiť. Bez ohľadu na všetky slzy a hádky dokázala odísť dôstojne. Dosť ma mrzí, dosť ma bolí tie tvoje špekulácie a také rafinácie, vieš? Vieš, na tom, Roman, pracuj. Na tom pracuj, na tom. A vylepšuj sa, fakt vylepšuj. Nie si zlý chalan, ale v týchto veciach blokuješ. Eva bola vyradená už skôr. Jej smútok a pasivita boli príliš ťažkým bremenom pre muža, ktorý chcel do života priniesť viac radosti. Posledná epizóda priniesla scénu ako z romantického filmu. Člnkový výlet, pokojná hladina vody, dotyky a napokon aj prvý bosk. Zdalo sa, že všetko napokon dopadlo šťastne, že Roman našiel to, čo hľadal. Aj mama Helenka verila, že práve Jana môže byť tá pravá. Lenže epilóg pripravený produkciou odhalil úplne inú pravdu. Po mesiaci bolo po všetkom. Namiesto lásky prišli výčitky. Potom nás to tak trocha omrzelo, pretože sme sa nenavštevovali. Ja som nemohol, pretože chodím do práce. Je to ďaleko pre mňa, to si kvôli tomu dovolenku nezoberiem, takže z toho asi láska nemôže byť. Roman povedal, že dôvodom odsúdenia bola diaľka. Jana zas povedala, že ju Roman sklamal. Pri pohľade z druhej strany sa však ukáže, že chyba nebola iba v diaľke. S Romanem nic nechci mít společného. Jsem si myslela, že je lepší, ale bohužel no. Opak pravdou. Tvrdila, že je voláva len opitý, že sa v ňom zmýlila a že takého muža po svojom boku nechce. Ako by prišlo na Alenkine slová z posledného stretnutia medzi 8 očami. Jana napokon dodala ešte tvrdšie slová. Ich cieľom malo byť raniť. S úsmevom na perách zakončila tento príbeh tým, že si už našla niekoho iného. Někoho mám. A to je něco úplně jiného než Roman. To se nedá srovnat. A že v porovnaní s Romanom je to vraj úplne iná liga. Všetko to vyzeralo autenticky. No moja skúsenosť z predchádzajúcich častí mi hovorí, že realita tvorby takýchto formátov je vždy o niečo komplikovanejšia. A tak som sa pokúsil nahliadnúť za oponu aj tentokrát. Začal som pri médiách. Tie si Romana všímali prakticky počas celého vysielania. Topky, Nový čas, plus jeden deň aj aktuality prinášali články, ktoré krok po kroku sledovali jeho príbeh. Od prvého predstavenia ako rozvedeného elektrikára zo Serede až po napäté finále s Alenkou a Janou. Príbeh tejto trojice proste rezonoval. Virálne hlášky sa šírili internetom. Bulvárne médiá sa predbiehali v tom, kto prinesie novú pikošku ako prvý. Podľa najaktuálnejších článkov dnes Roman vyzerá úplne inak. Bulvár ho objavil na sociálnych sieťach. Čas sa na ňom podpísal. Áno, pribudli nejaké vrásky, ale zaručenie aj skúsenosti a odstupom času aj nadhľad. A stále z neho cíti ten pokojný, pohodiacky výraz, ktorý si pamätáme zo show. K jeho príbehu som sa rozhodol vrátiť preto, lebo je natoľko kultový, že patrí k pilierom slovenskej televíznej zábavy. Je proste neopomenuteľný. A priznajme si, každý z nás sa na tom kedysi smial, či už verejne, alebo potajomky. Roman na mňa pôsobil ako tichý, rozvážny muž a práve preto som veril, že by mi mohol pomôcť posunúť sa aj v pátraní po ďalších zabudnutých legendách slovenského internetu. No a tak ako pri každom príbehu, na ktorom som doteraz mal tú česť pracovať, aj tento v sebe určite nesie ponaučenie. Kontakt na Romana mi nakoniec prišiel sám, asi zásahom akejsi vyššej moci. Bol to vďaka anonymovi z jeho okolia.
Ozval sa mi po tom, čo narazil na našu sériu za oponou Virality a podelil sa so mnou jeho telefónne číslo aj približné bydlisko. A patrí mu za to obrovská vďaka. S Romanom som sa nakoniec spojil telefonicky. Najskôr som sa predstavil. Opatrne som sa informoval, či som sa dovolal správne. A bol to naozaj on. Na začiatku pôsobila jeho reakcia odmietavo, možno aj pre skúsenosti, ktoré mal s médiami v minulosti. Úplne pochopiteľne si chránil svoje súkromie. Prvý rozhovor tak nepriniesol súhlas. Priniesol však niečo, čím sa to vždy začne. Prelomenie ľadov a akýsi prvotný stavebný kameň vzťahu, ktorý si so všetkými respondentmi tvorí. So všetkými ostávam v kontakte aj po zdokumentovaní ich príbehov a môžem povedať, že všetkých považujem za svojich priateľov. Postupne som s Romanom budoval a udržiaval telefonický kontakt. A nakoniec prišlo aj to, v čo som dúfal. Roman súhlasil. Dohodli sme si dátum nahrávania a spolu z MFK nás čaká cesta za ním, priamo do Serede. Na miesto, kde sa pred 14 rokmi natáčala show Mama ožeňma. Pokúsime sa zistiť, ako to bolo naozaj. Čo z toho, čo sme videli na obrazovkách, bolo autentické a čo naopak veľdielom produkcie, ktorá sa snažila vytvoriť zábavu za každú cenu. Najmä však cestujeme do Serede s cieľom spoznať Romana takého, aký je v skutočnosti. Bez scenára. Dať mu priestor prerozprávať svoj príbeh tak, ako ho vníma on sám, bez akéhokoľvek zásahu. A možno, ak budeme mať to šťastie, nás práve toto stretnutie priblíži aj k samotným tvorcom týchto relácií. Pretože aj s nimi by som sa v jednej z budúcich častí veľmi rád porozprával. Verím, že to môže byť práve Roman, kto má indície, či dokonca kľúč aj k tejto línii príbehu. Aktuálne blúdime po Seredi a hľadáme bydlisko a vlastne aj miesto nahrávania, kde sa nahrávala Mama ožeňma. Hlavnou postavou bol Roman a Alenka, ktorú si zapamätalo celé Slovensko, takže držte nám palce, malo by to byť niekde tu. Potom, ako sme zaparkovali pred Romanovým domom, som si uvedomil, že naozaj je to všetko stále rovnaké, ako sme videli v relácii. Sme tu v Seredi, na mieste, kde sa to celé natáčalo. Roman nás zoberie k sebe domov, takže uvidíme, že čo ostalo autentické, také ako vtedy a čo sa odvtedy zmenilo. Áno, paneláky majú novú fasádu a áno, postavili sa nové ihriska, ale všetko je tak, ako pred tými 14 rokmi. Roman, dobrý deň, sme na mieste. Sme na mieste pred vašim vchodom. Áno, otvorím vám. Môžete. Zazvoníme? Netreba. Dobre, ďakujeme vám pekne, myslím, že už máme, že? Dobrý deň. Dobrý deň. Richard Máš nás teší ma takto naživo. Po našom príchode sme sa zoznámili, podali si ruky naživo prvýkrát. Čo som si všimol hneď, tak bolo, že je taký plachší typ. Tak. Áno, babučky? Nie, mne netreba. Mne vôbec netreba. No veď máte to tu pekné. Áno, tuto ideme? Dnu? Ale postupne sa nám otváral a komunikácia prebiehala veľmi plynule. Ja mám pre vás niečo, pijete kávu? Že toto je pre vás. To len tak, že hej, môžete vyskúšať, to je taká moja obľúbená. Ja by som mal takú kávu piť teraz, čo to reklamujem, že tu pupek, aby som chodil. Taká není. Roman si nás pustil do svojho úplne najintimnejšieho prostredia, do svojho obydlia, bytu. Je to ten istý byt, v ktorom sa natáčala táto relácia, ale je zmenený takmer na nepoznanie. Naše prvé kroky viedli na balkón. Áno, ten balkón, ktorý si pamätáte aj z Mama ožeňma, kde Alenka s Janou kričali na Romanka, Evu a jej detičky. Detičky krásne, tu som, halo. Odtiaľ to kričala Alenka. Všetko nové, aj novú fasádu, všetko tu bolo na novo. Ale zateplený barák bol už vtedy, sa mi zdá. Ale teraz je druhýkrát. Aha, už druhý raz, aha. Však to je čo? 2011, myslím, to bolo? No, však to už je veľká doba. To je 5 rokov, 6, čo to znova robili. Však zatekalo, to bolo prvýkrát tak zle spravené. Ale ako teraz to je výborné. Kde sa nachádzame? Aha, toto je námestie Slobody, síce z opačnej strany. Ale perfektne prerobené, dobre to tu je. Není tu na čo nadávať. Tu je dobre. Tichučko. Aj basketbal tu máte, to je zase môjmu srdcu veľmi blízke.
No, chlapci hrajú futbal, basketbal. Ako teraz konečne už majú tie deti kam ísť. Je to tu veľmi dobre urobené. Keď je zima, vidíme váh, všetko vidíme, keď dopadajú listy. Teraz není vidieť nikam, ale vidíme. Čo? A tam ste boli vtedy na tej loďke s Jankou? Piešťanoch na Sanave. No to... prvýkrát život ma hodili do činu. No aj Janku, zjavne. No, s zlým prístupom, ale tak čo už. A vy ste tu aj vyrastal v tomto dome? Nie. Nie? Ja som sem prišiel, až keď som mal 20 rokov. A odkiaľ vy pochádzate? Z Dvorníkov. To je okres už teraz Lohovec, volá to Trnava. Tam som sa narodil, tam som vyrastal až do 20 rokov. A keď som prišiel z vojny, tak potom som sa presťahoval. A čo vás príjmelo presťahovať sa do Serede? Prečo Sereď? Lebo sme tu mali byť, keď som bol chlapec ešte. Nikto tu nebýval, a keď som sa išiel ženiť, tak som sa sem nasťahoval. Nikto tu nebýval, my išli sem. Keď som už býval tu, aj tak som chodil ešte do školy tam na základnú, lebo sem tam sme tu bývali v zime a tak sme tak striedali. To bolo ale 2-3 roky. Tak na autobusy som ešte odtiaľto tam chodil do školy. A v Trnave na Energo ste chodili? Nie, dopravná priemyslovka. A čo detstvo? Aké ste mali detstvo? Jedináčik. Ale ja som sa mal dobre. Mal som iba mamu, ale ja som mal všetko. Mama sa starala o mňa, takže musel som byť taký. Mamu poznáme aj z relácie, vlastne pani je Helenka, ak sa nemýlim. Ako sa má dnes? Však má 74 rokov, ale ešte chodí. Je tam sama, ale ešte to zvláda. Že môže chodiť aj do záhradky a tak. Ešte to má dobre. Lebo ona bola taká výrazná postava aj tam. Áno, Je ona taká? Dávala vás do pucu vždy? Áno. Ale však to je dobrá mama, by mala taká byť. A ak sa môžem spýtať, hovorili ste, že ste mali len mamu. Čo sa stalo s otcom? Oni sa rozvedli, keď som mal rok. Nebol dobrý na to. Nebol typ otca. Stále bol preč. A prečo? On robil po stavbách a tam bol alkohol veľa. On sa nestaral. A ste s ním boli v kontakte? Ale áno, on aj prišiel za mnou, aj keď som bol ženatý, všetko. Ale tak na návštevu. Potom ja som ho zobral do Liptovského Mikuláša za sestrou. A tak, ako chodil som aj na týždeň. Bol tu, ja som chodil do práce, on bol tu. A tak, bol som tam aj už na prázdniny. Ešte keď som bol chlapec, zobral ma. Len ten vzťah nevyšiel, no. No, tak ich vzťah nevyšiel. Ja som to mal s ním dobre. Ale dobre to bolo, no. A potom mu zomrela. Na pohreb som nebol. Už býval v Moste, ďaleko. S tým alkoholom sa to zlepšilo potom? Áno, potom ho operovali. Polovičku žalúdka. Potom nepil a potom to prišlo znova. Takže nechcem vedieť ani ako dopadol. Preto som tam ani nešiel. Na stretnutie s Romanom som išiel úplne bez akéhokoľvek predošlého kontaktu, okrem teda toho telefonického s ním. No a vy pracujete, ak sa nemýlim, ako elektrikár? Jak ste sa dostali k tomuto remeslu? A tak som začal priúčať a začal som s nimi robiť a naučil som sa. Že teória nie, ale prax je. A ešte keď sa vrátime k tej mladosti, kto vás tak najviac ovplyvnil vo vašom živote? My mali takého riaditeľa na škole a ten tak do mňa tlačil stále, že ty budeš toto. Aj v škole sme mali čo? Ideme cvičiť. Na čo? Komu futbal hrať? A také blbosti. Čo? Privrem? Netreba. Nech fúka. Alebo začneme úplne od začiatku, pretože ste boli v relácii, kde sa hľadala láska. Čo bola vaša prvá láska? Moja prvá láska? To bola moja ex-manželka. Už 15 rokoch, keď sme sa prvýkrát zbadali iba, pohľady. Na druhý deň už nás dali dokopy, už sme sa tak stretávali častejšie. To sme mali 15 rokov, ešte sme do školy chodili. A potom sa to skončilo samozrejme a raz som ho bol navštíviť, ona robila kaderničku, kde ma ostriha a znova to začalo. Prišlo do toho, že sme sa zobrali. A to bola láska. Rozhovor sa dostal aj k intimnejším témam. Roman hovoril o výčitkách, ktoré má smerom k svojej bývalej manželke. Hovoril, že to bola jeho chyba. Ale všetko sa raz pokazuje.
Myslíte? No, to bola moja vina. A čo sa stalo, ak sa môžem spýtať? Vtedy som pil. No. Chodil som domov opitý. To bol ten problém. Lebo doma už sme si nejako nerozumeli. Ale proste, no tak sme sa potom rozjedli. Ale ako priateľa sme stále. Je to podľa mňa taká sonda do jeho duše a útrap. A veľa vysvetľuje, možno aj o jeho osobnosti. Ako není sme, že takí, jak niektorí, že sa nenávidia. To je dobré. My sme v pohode. To, že ste ostali priateľmi, to je prezrádza o vašich osobnostiach podľa mňa veľa. Lebo to tiež chce určitú vnútornú silu alebo nejaké hodnotové nastavenie. No, však ja som spravil tú veľkú chybu a teraz už druhýkrát by sa to nestalo. Každý pochopí asi, až keď niečo urobí, že spravil niečo zle. Hovoril o nej len v tom najlepšom svetle, čo podľa mňa aj veľa prezrádza o jeho osobnosti. Takže ľutujete to normálne, že vyčítate si to. Koľko ste boli spolu? 17 rokov. To je dosť dlhá doba. Ak som správne pochopil zo všetkých tých dokrútok, tak vy ste mali aj spoločného potomka, syna? Áno. Aj máme. No jasné. A ako sa má? A tak dobre. Aj robotu má dobrú. Doma skoro. Teraz je odcestovaný preč. Skoro ako dovolenka na dlhší čas. Priateľku tam mal. Tak zoznamili sa cez telefón. No. Išiel tam na dovolenku raz, teraz som išiel druhýkrát, dostal tam. A kde, ak sa môžem spýtať? Thajsko. Thajsko. Takže exotika. Tam je veľmi pekne. Môžem mu aj volať. Dio. Ja ti budem volať tak ďaleko. Ani neviem, či si hore alebo dole. Povedal, že keď na obed, tak to oni majú večer. No, a chvíľu príde, na čo budem volať. Porozpráva mi. Slova chvály mal aj smerom k svojmu synovi. Bolo vidieť, že je to hrdý otec. A so svojím synom, ktorý je teraz už dospelý, má veľmi pekný vzťah. Takže dobrý vzťah máte medzi sebou. To je dobré. To je tiež dobré. A koľko rokov má váš syn? 32. Hovorí sa, že keď človek má toho potomka, že ho to zmení. Bol Roman predtým, ako mal syna, a potom, ako mal syna, iný človek? Ťažko povedať. Ale nejaká zmena tam určite bola. Myslím to, že taký pyšnejší človek, keď mal už dieťa. Že to bolo lepšie, no. Tak ale dobrý poklad. No a ešte som mal takú všeobecnú otázku možno, že je Roman, ktorého sme videli v show, iný ako Roman naozaj? Nie. Nie. To je rovnaké. Ja sa nemám prečo zmeniť. Ja budem rovnaký stále už. Aj pred kamerami ste nemali problém byť autentický? Lebo niektorí ľudia s tým majú problém. Nie. Ja nemám problém. Ja som bol zvyknutý z toho divadla, že keď milión ľudí je predo mnou. Mne to je jedno. Ale to bolo dávno síce, ale to stačí raz. Teraz mal som taký troška taký zvláštny dojem, že čo bude, ale ja si z toho nič nerobím. Je najlepšie vybavené. To je tak isté, keď som išiel do lietadla prvýkrát. Jaj bože, strach. A keď som tam prišiel, tak už buď alebo. To je najlepší pocit, buď alebo. A s tým to skončilo už strach. Nebol. Presuňme sa mentálne do toho roku 2011. To je rok, kedy sa to točilo, že? Pamätáte si aj v akých dátumoch sa to nahrávalo celé? Však bolo to v lete. Boli prázdniny. Muselo to byť nejako takto. Júl, august. Ako to celé začalo? Ako ste sa dostali do tejto relácie? No, mal som jeden telefonát. Či som ten a ten, taká adresa a či súhlasím so stretnutím niekoho. O čo sa jedná? Dnesko som vôbec nič nevedel. Že budeme natáčať takú reláciu, no blablabla. Ja o ničom neviem. Tak, akože prišiel na návštevu ten pán. Tu sme si posedeli, porozprávali sme sa niečo. Na druhý deň ma našiel v Bratislave, na stavbe, keď sme robili zimný štadión. Tam už mi ukázal fotky nejaké, už som vedel, o čo sa jedná, keď mi to tu povedal. Nejakých 5 fotiek mi ukázal, že záujem a blablabla. Ja o ničom neviem teraz, ale dobre. A potom, že doma tam prihlásil, tak moja mama. Aj so svojou touto sestranicou. Tak ja som si povedal, a čo, ja neviem, čo to je. Ja televíziu takéto blbosti nepozerám, takže neviem, o čo sa tá jedná. A idem. Tak som to zobral.
človek žije iba raz. Áno, len tak som si myslel, že to bude sranda. Aj bola, aj nebola. Odhodlal som sa na to, že vyskúšam, ale to ako naposledy. Áno, naposledy už nie? Už nehrozí, že vás uvidíme niekde? Nie. Nejaké reality show? Čo teraz idú natáčať znova? No, videl som. No a co už. Ešte kamarát, že išiel by si tam? Ale keby som tam zavolal, hovorím, myslíš, že by nás zobrali? Treba na 100%. No určite, tak ja už radšej nie. A čo motivovalo pani Helenku prihlásiť vás tam? Ešte variť som nevedel, tak som sa ešte aj variť učil. Ešte na Vianoce išli a už som varím, telefonát, lebo jak to mám dokončiť, tú rýžu treba, lebo zemiaky, čo to bolo. A ste boli otvorení tomu, že možno si nájdete skutočne lásku? Alenka bola moc moc aj huba išla. Ale čo s tým človek spraví? No? A aké boli pocity z toho celého? Lebo prišiel veľký štáb, predpokladám, že tu boli všade rozložené kamery, veľa ľudí, viacero kameramanov. No, tak bolo to také blbé trošku. Lenže idem. Slúbili voľakú odmenu, tak išli. No. Aj vám asi slúbili odmenu? Však to museli, a už aj srandu si robia, ne? Dajú postavy, ale cudzé hlasy. A tak som si zvykol na to. Roman, ďakujeme za kávu. Poďme teraz na to, čo tak najviac utkvelo v pamäti divákom, ktorí sledovali Mama ožeňma, a to sú samotné účastníčky, pretože tie, myslím si, že ten diel preslavili najviac, tá rivalita medzi nimi a hlavne možno aj výrečnosť prvej z nich, ktorá sem prišla, to bola Alenka. Jaké boli vaše prvé dojmy, keď ste ju videli? Roman bol veľmi úctivý aj o tom, ako rozprával o svojich spolusúťažiacich ženách, ktoré sa prihlásili, aby bojovali o jeho srdce. To bol prvý dojem. No dobre. To pozitívny či negatívny dojem? Vítam ťa. Čo som mal robiť? Taká pohoda. Ja všetko beriem pohodovo, takže vítaj. Blablabla. Ona sa snažila, ona bola veľmi proaktívna. Hneď chcela byť taká, že aby prvá zaujala. Však zaujala, samozrejme. Od nej bola taká, že to ja vyhrám určite. Ona určite prišla na to. A ste sa s ňou rozprávali, že čo bola jej motivácia možno ísť do tejto relácie, že fakt nájsť lásku? Áno, áno. A pritom mala deti, neviem kde, a muža mala tiež neviem kde. Ona niečo spomínala, to už si nepamätám, ju vyhodil on. A ani deti nemala pri sebe, neviem kde boli. Ona bola taká zvláštna trocha. Ale moc som jej otázok nedával ako na súkromných, že čo chcela, alebo také. To bolo len také emotívne, tak náhodné. Ona vás asi ani moc k slovu nepustila pýtať sa niečo. No, to stále rozprávala ona. A raz som ich bral na obed. To bola zaujímavá situácia. Ráno o 7 tu nikto nebol. Tak sme išli do ABčka na obed a tam všetci kameramani, všetci tam na obede. Čo je toto? To my dojdeme potom. A už si tam hľadala Alenka robotu. Už bola ona za čašníkom a už sa pýtala, že a nemohla by som si mi zrobiť? Už hneď chcela si robotu. Už tá hneď dopredu všetko riešila. Samozrejme, niektoré veci povedal tak humorne, napríklad smerom k Alenke. A niektoré veci, nebol v nich úplne otvorený. Zo začiatku tej relácie vyzeralo, že sa vám celkom pozdáva. Tak ja som prvý dojem robil taký, že aby všetci si mysleli, že mám záujem o ne. To bol taký dojem, že nech si to myslia. Čiže to bolo z vašej strany taktické? Áno. A toto bolo z vašej hlavy, alebo to bol pokyn od... Nie, to už ja som. Toto už bolo moje. Produkcia tá len vymýšľala, že aby sa to nenudili, takže niečo budeme robiť. Čo vysielali, tak tam veľa vecí nebolo. To, čo bolo dobre, to vystrihli a keď sme išli na zákusky, na kávu, na pešej zóne, keď sme boli tu vonku, zase tu neboli. Alebo také veci, že posielali ich do Lidla. Toto, Alenka, keď mi donesla to, čo to donesla? Púpavu. Áno, púpavu. Púpavu. Si vás tým chcela tak otestovať, hovorila? Púpavu. Však som mu dal ako do pohárka na chvíľu. A na druhý deň, už to na nič. Už sa jej to nepáčilo. Druhá prišla Eva. Áno. Aký prvý dojem vo vás zanechala Eva? Hovoril veľmi vyberavo. Dával si veľký pozor na to, akým spôsobom sformuluje svoje odpovede.
A ja to nikdy nerobím tak, že by som respondentov tlačil do nejakých odpovedí, takže som to len akceptoval a presunuli sme sa ďalej v rozhovore. No, to neviem, jak to mám povedať. Nechcem nejakú blbosť povedať, ale ten prvý dojem, keď som mu zbadal, takže čo to tu máme? Tak ona vyzerala tak zvláštne, no, také chudátko sa mi zdala. Ona stále rozprávala, že dáva energiu, alebo berie energiu, to teraz už nevysvetlím. A ona tak vyzerala, že ty, jak keby si brala tú energiu. Ale ako mamička bola dobrá. A deti mala nádherné. To som sa aj čudoval, jak sa toto mohlo stať. Ona vyzerala, že bola taká zranená životom, že asi si zažila nejaké ťažké chvíle. Taká zničená bola. To bolo vidieť, ne ten prvý, úplne taká zničená. Ale bola chyba, že som ju poslal domov prvú. Ja som na tú Alenku poslal prvú domov. Bol by tu väčší pokoj a úplne inak by to tu všetko trvalo. Ale nemali by sme také scény, ktoré bavia celý internet teraz, keby ste poslali Alenku prvú. Áno. Nebol by tu krík ani nič. Presne tak, no. Presne tak. Aj vám to tak lichotilo, že sa tak snažila? No. Je to, že taká zmena. Áno, trocha radosti treba dať. No čo? No a posledná bola Jana. Čo, ona bola dobrá. Ona moc nekecala. Povedala len to, čo chcela. Boli tam tie sympatie hneď od začiatku? Tak najsympatickejšia mi bola. Nebola taká... A bolo to také, že najsympatickejšia bola z tých troch, alebo celkovo tam boli tie sympatie nejak? Z tých troch. Aha. Z tých troch. A potom prišiel ten jeden večer, čo sa stalo, nakoniec som bol alkoholík a blablabla, ale to je jedno, lebo tu som pel iba ja s Alenou. Sme si dali po jednom, ešte jeden. A hovorím dosť. A potom nedáme si, ja ti dám koľko chceš. Koľko chceš ti dám. A že teda nie, bez teba nie. Tak potom som jej povedal, že už keď sa stalo, čo sa stalo, že ja som tú fľašu vypil. Aby sa nepovedalo, že čo sa stalo. Aby to nebolo ako v rečiach, tak akože som bol opilý. A fľaška bola tam celá. To je nepodstatné. Ale aspoň spravila krik, o jednej v noci tu vykrikuje. Ale myslím si, že tam zohralo svoje aj trošku žiadlivosti, nie? Určite to tam bolo. Ale jej, keď som sa dotkol, tak nie. To nedovolilo. A tie dotyky, to bolo aj to rozhodujúce, prečo nakoniec výber padol na Janu? To som vedel už predtým, že to tak bude. Ale keď som ich masíroval na posteli, áno, všetko v pohode, ale už ona sa tak nedá. A čo chceš vlastne ty? Čo chceš? Že keď robím masáž jednej, tak robím masáž aj druhej. Nie. Tak sa tam nebudem dotýkať, tak nechaj ma na pokoji. Sranda, lebo v relácii tam, akože to, čo sme videli na obrazovkách, tak tam bolo, že Alenka práve, že tak keby žiadala, že aj ona chce. No ale ona práve, že nechcela, aby som sa aj ani dotýkal nejako. Ako tieto záujemkyne, dovolím si tak povedať, záujemkyne o vás, ako ich vnímala Helenka, vaša mama? A ktorá z týchto záujemkyň bola vašej mame najsympatickejšia? Máme? Tam to vyzeralo v tej relácii, že ste sa nerozišli úplne v dobrom. Aspoň to tak Jana prezentovala v tých dokrútkach. Áno. Je to tak naozaj? Nie. Ona mi potom, že to som napokon spravila, pretože čo si ti nám napovedal. A som sa aj pýtal, že a čo keby som prišiel? Kľudne přijď. No, už nejdeme. Myslíte si, že je možné nájsť lásku v televíznej show? Alebo že je to len vždy také niečo dočasné na kameru? Ešte sa to nikdy nestalo. Dobre, to tak najlepšie len stretnúť niekoho. Ja tu poznám tú babu teraz, ja som chodil rok za ňou. Čiže dnes ste lásku našli? Chápem správne? Keď navštevujeme respondentov v rámci tejto relácie, tak radi striedame lokácie. Je to láska? Dajme 50/50. No tak dal by som to na 80. Ste vy v živote šťastní? Presunuli sme sa do miestneho podniku, kde je Roman stará známa firma. Bolo vidieť, že tu pozná obsluhu, že pozná majiteľa a že to tu navštevuje celkom často. Hovoril napríklad o kvízoch, na ktoré chodí. Ale je ešte otvorené. Bolo vidieť, že Roman je veľmi spoločenský človek a že áno, pôsobí takým tichším dojmom, ale že to je len proste typ jeho osobnosti. Roman, čo ste si z tejto skúsenosti odniesli? Poviem, ako to funguje pred kamerami. Neviem, čo mám na to povedať. Ale vždy je dobré niečo skúsiť.
aby vedel človek do budúcna, čo ho čaká, že keby to náhodou vyskúšal ešte raz, že to bude lepšie. Alebo to nikdy nedá. Ja som tam nezažil nič, čo by sa týkalo mojej nespokojnosti, alebo že ma niekto urazil, alebo že by niekto mi niečo zlé spravil. Takže ja som to zobral asi tak, že v pohode. Nič sa nestalo zlého pre mňa. Až na niektoré komentáre, ktoré ma neurážajú ma. Nie je to jedno. Nech si každý hovorí, čo chce. A čo vy dnes? Ako trávite svoje dni? Dobre, keď môžem, idem do roboty, z roboty dojdem večer, takže čo? Čo mám robiť? Každý ide len domov a doma. Ešte, že teraz mám priateľku, tak idem za priateľkou, stretneme sa, porozprávame sa. A keď sú víkendy dobré, ideme na tancovačku a tak. A tak sa dá jedine tráviť voľný čas. Inak to nestojí za nič. A tak, a treba sa baviť v živote, lebo potom život nemá zmysel dobrý. To je len také prežívanie iba. Aj také bolo. A už to nechcem. Tak. A život je len jeden? Treba ho využiť? Je to, áno. Čo sú také vaše záľuby životné? To je ťažká otázka. Ja sám neviem, čo chcem. Hovorili ste o zábavách. Však zabávať sa, ale takto, že normálne, keď je človek doma, sám trebárs, čo? Ja som taký blázon, že ja som taký televízny maniak. Ja som na filmy. Všetko, čo dávajú v kine, ja to musím vidieť. Počkám chvíľu, ale vidím to. Ja všetko. Ja som na filmy blázon. Televízia. Lebo to je jediné, čo som robil doteraz, keď som bol sám. To je potom taká nuda, lebo nechodím nikam ani cvičiť, ani nič. To je už 25 rokov, čo som skončil s tým, že som chodil cvičiť. A čo ste cvičili s činkami? Áno, ja som pravidelný. A nechýba vám to? Mám ich v obývačke. Čiže cvičíte stále? Ja doma áno, môžem. Až keď budem môcť, teraz však som vyschnutý za pol roka. Nemám nič. To tak býva, no. To človek, keď prestane, to rýchlo stratí. No. Vy ste skúsený muž, aj vzťahovo skúsený. Je niečo, čo by ste poradili možno ľuďom, ktorí sú spolu, ale prechádzajú si nejakými možno ťažšími chvíľami v tom vzťahu? Keď chcete udržať dobrý vzťah, musíte stále komunikovať. Stále komunikácia musí byť, ne, že nebudeme sa rozprávať 2 dny, 3 dny. To je blbosť. Stále si a treba chápať jeden druhého. Máš problém, vyriešime to spolu. Takto sa to má riešiť. Bo keď poviem, čo ťa mňa zaujíma, čo ty máš, aký problém na to zaujíma. Nie. Musíte si vychádzať v ústrety stále a všetko. Myslíte, že ten vzťah môže byť natoľko pokazený, že už sa nedá napraviť, alebo vždy sú cesty? Vždy sú cesty, ale záleží len na partneroch. Oni ho sami musia pokaziť. Tak ako ja. A nadviažem na tú životnú skúsenosť. Je niečo, čo by ste poradili možno mladým mužom, ktorí sledujú našu reláciu? Nejakú takú životnú múdrosť, nejakú radu do života? Keď budú dobre rozmýšľať nad tým, čo vnímajú, že sledujem to, ale musím to pochopiť, o čom sa tam rozpráva a uvedomím si, že či to viem napraviť alebo neviem, alebo keď budem začínať niečo, aby som nespravil takú chybu a pochopia to, tak možno, že akurát takýmto spôsobom im to môže pomôcť. No neviem. A toto myslíte vzťahovo teraz asi? Vzťahovo. Hľadať lásku to je zodpovednosť. Človek musí vedieť, ako hľadať, kde hľadať a koho si nájsť. Ak si niekoho nájde, treba ho dobre spoznať, aby vedel, či to patrí k sebe, alebo nie. Či patria oni, či patria k sebe. A keď ju dobre spozná, potom pochopí, že toto by šlo, takže môžeme to spolu skúsiť. Ale treba nad tým rozmýšľať, lebo začať si iba tak lásku bu a za 2 týždne je konec. Musíte sa spoznať aspoň minimálne mesiac, aby človek vycítil hodnoty toho druhého a jeho záujmy. Všetko, aby človek vedel o tom druhom. Inak to nemá význam potom. A ako vnímate mladú generáciu? Teraz čo je? Neviem, ale to nepáči sa mi to, lebo všetci sú len doma na mobiloch, nikto sa nestretáva ako my niekedy. Mobil, či aký mobil, však. Nájdeme sa kamarádi, vždycky sme sa našli a hneď sa spravila skupina ľudí a tak sme sa zabávali. A teraz sa to nedeje, teraz kde sa stretávajú? Len na telefóne, na počítačoch. Sem tam, niekde, zvonku sa stretnú, neviem. Chýba im to spoločenstvo, aby sa stretávali spolu viacerí. To chýba dnešnej mladej.
Jediné to, čo iné. Súdržnosť je najdôležitejšia. Keď ľudia nebudú spolu držať, tak potom ani kamarátstvo nebude, ani nič nebude. Čo viac potrebujem? Samotári, čo majú samotári zo života? Nič. A čo svet? Ide podľa vás správnym smerom? Že ste pesimistickí? No v tejto situácii áno, lebo ja počítam, že ďalšia vojna bude určité a nemyslím tým Ukrajinu, že sa toho týka, ale vojna takto všeobecne. Medzi ľuďmi. S týmito záujmami. Tu je veľa nenávisti. Ako by ste chceli, aby si vás zapamätalo Slovensko? Čo ja viem takého, aký som? Málo kto vie, aký som, ale aký som, taký budem. To je jedno. A čo videli alebo nevideli, neviem, ako ma chápu a podľa toho, čo vidia, čo si budú oni hlave držať, tak nech si ma tak pamätajú. Dobrý, zlý, to je jedno, čo je v ich hlavách. Je niečo, čo by ste odkázali našim divákom všeobecne? Ja som rád túto spoluprácu a som rád, že budete vnímať to, čo som povedal. A pozdravujem vás všetkých. Roman, veľmi si vážim, že ste nás takto prijali a myslím si, že to bol príjemne strávený deň. Rád som vás poznal. Áno, ďakujem aj ja. Roman zostáva jednou z najkultovejších postav slovenskej televíznej histórie. No nie je to len akási postavička, charakter. Je to človek. Človek, ktorý si prešiel rozvodom, hľadaním lásky aj náporom verejného posmechu. Reality show Mama ožeň ma tak nebola iba lacnou zábavou. Bola aj zrkadlom spoločnosti. Ukázala a dodnes aj ukazuje, ako rýchlo vieme urobiť z niekoho terč vtipov, ako ľahko šliapeme po slabších, ale aj to, že aj v takýchto príbehoch vieme nájsť súcit a ľudskosť. Romanov príbeh sa neskončil rozprávkovou láskou, no ukázal, že aj keď sa z človeka stane meme, dokáže si udržať svoju dôstojnosť a posunúť sa v živote ďalej. A paradoxne, on z posmechu vyšiel celkom dobre. Najväčšia ťarcha ostala na pleciach Alenky. Aj preto by som sa v budúcnosti chcel venovať aj jej strane príbehu. Vďaka jednému z vás, našich divákov, už mám prvé indície. Ak však máte o Alenke nejaké informácie alebo dokonca priamy kontakt, veľmi rád by som jej ponúkol priestor prerozprávať všetko zo svojho pohľadu. Nie len to, čo sme videli na obrazovkách, ale aj to potom. Ako zvládala tlak a výsmech verejnosti? Našla nakoniec v živote šťastie? Pre mňa osobne je Romanov príbeh aj pripomienkou, že za každou virálnou postavou je oveľa viac než len smiech a irónia. Je tam život, skúsenosť, niečo, čo si zaslúži naše pochopenie. A na úplný záver, už tradične, považujem za potrebné povedať jedno. Za každou virálnou tvárou je človek. Možno iný, možno zvláštny, ale vždy skutočný. A skutočnosť si zaslúži oveľa viac než len výsmech. Volám sa Richard Mažonas a toto bolo Za oponou virality. V ďalšej epizóde uvidíte. Dnes sa pozrieme ešte hlbšie. Za oponu virality, kam sme sa doteraz neodvážili. Čaká nás stretnutie s niekým, kto nikdy nestal pred kamerou. Barbora, veľmi si vážim, že si súhlasila s týmto rozhovorom. Ja som vlastne riadila kreatívny, tú obsahovú časť tej výroby. A potom, keď to prišlo do strižne, som to nejak poskladala na tej timeline, napísala som voiceovery a potom sa samozrejme toho chopili kolegovia strihači, ktorí tomu dali ten obrazový šmrnc. Druhá skupina trochu kritizuje, že či to nebolo niekedy cez čiaru. Kámo, bolo to cez čiaru. Bolo. Podľa mňa, že dosť. No, ľutujem, že som tam išiel. Poviem ti pravdu, jak je. Ľutujem, že som tam išiel. Ja si myslím, že tomu asi necháme ešte čas. Bola to predsa show o hľadaní lásky
Myslíš, že motiváciou týchto účastníkov bolo práve nájsť si lásku, alebo tam boli asi aj nejaké iné pridružené motivácie? Málo kto si do telky ide hľadať lásku. Ja fakt dúfam, že nikto z tých našich účinkujúcich to takto silné nemal, ale úplne si neviem predstaviť, jak by som tomu dokázala zabrániť.